Videla som aj taký unikát, že muž varil polievku, áno, ale podľa mňa polievky nejdu chlapom. Ja som počula, že sa nachádzame v kostolišti. Áno, to sa teraz mám akože prežehnať, alebo je? Tak neviem, možno mu nevyšli peniaze na víno, tam možno, že zmyšľal s vodou. Ešte nevidela normálne červené víno? Málo krémová, korenistá, málo pomixovaná, ako grcka. Myslím si, že je trošku lepšia, ako bola včera. To si zistil podľa pohľadu? Podľa pohľadu. Bez servíky. Dnes o 17.50 na Jojke.